Michalovciach rokovali vlády Slovenska a Ukrajiny, dohodli sa na spolupráci vo viacerých strategických oblastiach. Investícia za 3 milióny eur bude zrealizovaná na rekonštrukcii objektov 5. základnej školy na Školskej ulici. Financie získalo mesto z plánu obnovy a odolnosti. Zemplín pobie súťažná prehliadka spevákov a hudobných skupín žiakov základných umeleckých škôl. Tento rok do Michaloviec prišiel rekordný počet detí z celého Slovenska. 11. apríl sa zapíše do histórie Michaloviec ako miesto významného rokovania vlád Slovenskej republiky a Ukrajiny. Práve srdce Zemplína si zvolili najvyšší štátni predstavitelia susediacich republík k tomu, aby tu pripravili a podpísali strategické dokumenty týkajúce sa ďalšieho smerovania a vzájomnej spolupráce. Na úspešnom priebehu rokovania sa výraznou mierou spolupodieľala aj samospráva. Práve Zemplín a Zakarpatie sú dva susedné regióny, ktoré nemajú spolu len spoločnú štátnu hranicu, ale zdieľajú svoju spolu aj mnohé hodnoty, tradície, dokonca aj historický osud, no predovšetkým nespočetné množstvo priateľských a dokonca aj rodinných vzťahov a väzí. Michalovce sú pre vás vždy otvorené a budeme vám vo všetkom na pomoci. Na základe výsledkov spoločných konzultácií vlád Ukrajiny a Slovenskej republiky sa obe strany dohodli na upevnení prioritných strategických oblastí bilaterálnej vzájomne prospešnej spolupráce. Cieľom prijatého plánu je posilniť vzťahy medzi oboma krajinami na základe vzájomnej dôvery a rešpektu, ako aj demonštrovať pripravenosť na ďalšiu vzájomnú spoluprácu. Nielen dnes, ale aj počas prípravy nášho spoločného dokumentu a tým najvýznamnejším je cestovná mapa, sme ukázali, že máme záujem byť dobrými susedmi. Pán premiér, Slovensko chce byť dobrým, priateľským a solidárnym susedom s Ukrajinou. A chceme vám prejaviť solidaritu v nešťastí, ktorému čelíte. A všetci si spoločne želáme, aby sme našli také mierové východiská, ktoré budú rešpektovať vašu územnú celistvosť, suverenitu a ktoré budú férové pre Ukrajinu ako takú. Tu chcem ponúknuť, vážený pán premiér, tebe aj ukrajinskej vláde maximálnu súčinnosť pri hľadaní mierových riešení. Ukrajina potrebuje pomoc a Ukrajina potrebuje prejaviť solidaritu. A na to sme tu. Slovensko želá Ukrajine skoré členstvo v Európskej únii, pretože členstvo v Európskej únii je zárukou perspektívy krajiny, rozvoja krajiny a predovšetkým mierového rozvoja vášho štátu. A v tomto vám držíme všetci maximálne palce. Strategickou oblasťou bilaterálnej spolupráce je v prvom rade politický dialóg. Obe strany sa dohodli na podpore rýchleho prijatia rokovacieho rámca Európskej únie pre Ukrajinu. Jednotliví rezortní partneri na úrovni ministrov podpísali samostatné memorandá vo viacerých oblastiach. Dohodli sme sa na 5 blokoch otázok. Sú aktuálne tak pre Ukrajinu, ako aj pre Slovensko. Prvý blok, to je energetika. Do roku 2028 chceme završiť rekonštrukciu elektrického elektrokonvektora Mukače vo Veľké Kapušany, vďaka čomu budeme mať oveľa viac možností exportu, dovozu a vývozu elektrickej energie. Dohodli sme sa vytvoriť pracovnú skupinu, ktorá pomôže diverzifikovať jadrové palivo v atómových elektrárniach a je to dôležitý krok pre energetickú nezávislosť Európy. Vlády sa dohodli aj v strategických oblastiach logistickej a cezhraničnej spolupráce. Tretí blok otázok je obchod. Zo slovenskou stranou sme sa dohodli aj na rýchlom vypracovaní alebo odstranení obmedzení na ukrajinské poľnohospodárske produkty. Máme veľké očakávania, čo sa týka účasti podnikateľov pri obnove Ukrajiny. Pozvali sme predstaviteľov
podnikateľských kruhov, aby prišli na konferenciu v júni do Berlína. V oblasti rozvoja humanitárnej spolupráce sa slovenská strana zaviazala pokračovať v pomoci darovaním humanitárneho odmínovania a nesmrtiacej ženínej techniky. Každý náš štát má svoje národné záujmy, svoje priority, ktoré sa možno aj odlišujú v niečom, ale máme dobrú voľu, pragmaticky sme naladení, máme chuť riešiť tieto otázky vo formáte konštruktívneho a veľmi produktívneho dialógu. To porozumenie je zárukou toho, že Ukrajina a Slovensko budú dobrými partnermi. Úprimne ďakujem slovenskému národu za solidaritu. Vďačný som aj pánu premiérovi za veľmi dôležité stretnutie. Ďakujem vláde Slovenskej republiky. A zvlášť chcem poďakovať komunite mesta Michalovce za veľmi milé prijatie. Bolo to naozaj pohostinné, ľudské. A to takisto podporuje rozvoj našich ďalších vzťahov. Celý záznam z tlačovej besedy predsedov vlád Slovenska a Ukrajiny nájdete na našom YouTube kanáli redakcie Mistral a vo vysielaní UPC a Antik počas týždňa vždy o 18.00. Počas týždňa sa konalo ďalšie rokovanie Mestskej rady Michalovce. Jeho súčasťou bolo okrem iného vyhodnotenie rozpočtov mestských organizácií za rok 2023, technických a záhradníckych služieb a Mestského kultúrneho strediska. Záverečný účet mesta Michalovce za uplynulý rok bol z dielne finančného odboru Mestského úradu. Informatívnu správu o prenájmoch majetku, vecných bremien a iných majetkových záležitostí mesta pripravil odbor hospodárenia s majetkom. Rovnako ako materiál o majetkovoprávnych záležitostiach. Návrh na súhlas mesta k zmene v sieti školských zariadení pripravil odbor školstva. Pred záverom rokovania sa členovia Mestskej rady oboznámili s návrhom programu 10. zasadnutia Mestského zastupiteľstva, ktoré bude 25. apríla. Mesto Michalovce získalo finančné prostriedky z plánu obnovy a odolnosti a začína s rekonštrukciou budovy 5. základnej školy na Školskej ulici za takmer 3,3 milióna eur. Budova bola postavená v rokoch 1965 a 66 a od ukončenia výstavby v nej nebola urobená žiadna významnejšia investícia. Stavebné práce uskutoční akciová spoločnosť Chemkostav ako víťazný uchádzač procesu verejného obstarávania. Cieľom rekonštrukcie je zlepšiť energetickú hospodárnosť, skvalitniť stav vnútorného prostredia budovy, zlepšením tepelného komfortu, znížiť energetickú spotrebu energií, predĺžiť životnosť školských objektov a prispieť k zníženiu emisií CO2. Po ukončení projektu dôjde okrem iného k výraznému zlepšeniu stavebno-technického stavu budovy, ako aj k výraznému zlepšeniu jej energetickej hospodárnosti pri zachovaní historickej hodnoty budovy. Obnova sa týka všetkých učebných pavilónov, telocvične, kuchyne a jedálne, spojovacej chodby, ako aj administratívnych častí. Stavenisko bolo zhotoviteľovi spoločnosti Chemkostav odovzdané 10. apríla tohto roku. Komplexná obnova budovy potrvá do augusta 2025. Rekonštrukčné práce budú prebiehať tak, aby obmedzenie vyučovania bolo čo najmenšie. Jednodňový festival oslavy jarnej migrácie vtákov a príchodu jary sa odohral počas 10. ročníka vítania žeriavov na Senianskych rybníkoch. Stovky návštevníkov tejto lokality tu mali možnosť pozorovať desiatky druhov kačíc, chochlačiek, potápok, čajok a iné prevažne vodné vtáctvo. Aj keď v sobotu 13. apríla ponad Senianske rybníky preletelo tisíce vtákov, veľké krdle žeriavov tento rok odleteli už o mnoho skôr. Aj migrácia žeriavov vlastne sa poponáhľala a vrcholila o skoro mesiac skôr ako zvyčajne a tie veľké krdle, ktoré tu boli aj tento rok a dosahovali takmer 10 tisíc jedincov, ktoré nocovali na Senianskych rybníkoch, tak odleteli už koncom februára.
ak budeme mať šťastie, lebo stále nejaké krdle žeriavov preletia, budeme ich pozorovať, ale nie v takých obrovských počtoch. No pevne verím, že ľudia sa potešia a prídu a budú pozorovať aj tie ďalšie druhy vtákov, ktoré smerujú na svoje zimoviská na severe. Podujatie prilákalo tento rok približne 2500 návštevníkov. Chodili sme skôr, jak priletajú vtáky, divé husy alebo žeriavy. Hore jedna pekná volavka je biela akurát, divé husy sú tam, ale málo toho tu je. Dneska sa mi celkom páči to počasie, že je také príjemné, aj taká akože pekná príroda tu je, že sa dá tu pozorovať. Aj keď dneska toho až tak veľa nie je, ale určite iný deň by sa dalo toho viac pozorovať, aj že pekná vyhliadka je z tej veže. Videli sme belušu, aj divého si sme videli tak dosť veľa. Podujatie bolo v prvom rade venované pozorovaniu vtákov v prírode. Okrem toho však pre návštevníkov boli pripravené sprievodné podujatia, tvorivé dielne pre deti, infostánky zamerané na krásu dolného zemplína, odborné prednášky na rôzne ochranárske, ornitologické a iné zaujímavé témy. Tradičným sprievodným programom vítania žeriavov je aj zameranie na také lokálne gastronomické špeciality. Ľudia sa nás pýtajú už pred organizovaním podujatia, či budú opäť pečené ryby, takže aj tento rok sme pripravili a miestni dobrovoľníci a miestni Seniančania pripravili tradičné ryby na rožni, takzvané unikátny spôsob prípravy rýb, ktorý nikde inde na Slovensku nestretneme. Návštevníci mohli vidieť aj prácu rôznych remeselníkov. Milan Karľa z Osniny sa výrobe korít venuje desiatky rokov. Mám také polotovary a môžu si vyrobiť nejakú misku na orieška, oriešky tacku, skúsiť si, ako sa vyrába korito. Mám tu teslice, čo sú tie sekery na výrobu korita. To všetko oni tam si môžu vyskúšať, aby vedeli, čo obnáša tá práca s tým korytom, tá fyzická práca, aby vedeli, aby si vážili aj tú prácu, ktorú ten korytár vyrába. Podujatie Vítanie žeriavov zorganizovalo SOS BirdLife Slovensko v spolupráci s viacerými občianskými združeniami, neziskovými organizáciami a dobrovoľníkmi. Dvanásty ročník súťaže Zemplín Pop zaznamenal rekordnú účasť. Svoj hudobný talent v Mestskom kultúrnom stredisku v Michalovciach predviedlo 37 základných umeleckých škôl z celého Slovenska. Rozmenené na drobné bolo tu 23 hudobných skupín a 90 spevákov. Najlepší hudobníci a speváci základných umeleckých škôl sa pripravovali so svojimi pedagógmi. Spievali a hrali populárne slovenské a zahraničné piesne. Je tu rozdelenie na kategórie aj v hudobných skupinách, aj v spevákoch. V hudobných skupinách je kategória do 12 rokov, do 15 a potom od 15 vyššie. A sú šikovné deti, stále z roka na rok kvalita je vyššia a vyššia, tak sa teším, že aj kolegovia, učiteľia, pedagógovia robia dobrú prácu, lebo viem to porovnať, jak sme začínali pred 12 rokmi, aká úroveň bola vtedy, jak hrali tí žiaci vtedy a jak hrajú žiaci teraz, takže z roka na rok to chvála Bohu stúpa. Výkony mladých talentov hodnotila odborná porota zložená z významných hudobných osobností, vrátane absolventov, renomovaných hudobných škôl aj aktívnych pedagógov. Hodnotia tú kvalitu tej prevedenej skladby, náročnosť tej skladby, celkové výzáž na pódiu, ako tá skupina alebo ako ten spevák vyzerá na pódiu. Matúš Hodas zo základnej umeleckej školy v Rajci je spevákom školskej kapely Pollux. Ukázali sme, ako vieme dobre hrať a ukázali sme aj vlastnú pesničku. Volá sa, že Šťastie. Ja už som zvyknutý, veľmi dobre sa mi spievala preto porotou, aj boli usmievaví, sa nás pozerali, takže pohode. Aj tunajšie Michalovské základné umelecké školy mali svoje zastúpenie. Láska nás vždy zabíja, sú pár dievčat polo s nami.
Na tejto súťaži som hral aj so skupinou na bicyk, aj na klavíri a som spieval. V speve som spieval skladbu od Pavla Haberu Boli sme raz milovaní. Mal som trošku stres, ale stalo sa to. So skupinou sme hrali jednu anglickú pesničku Peaches Man aj slovenskú Líšky. Najlepší súťažiaci budú mať možnosť nahrávať v profesionálnom štúdiu. Počas víkendu to v Michalovciach žilo hudbou. V sobotu sa sála Zlatého býka stala dejiskom zaujímavého podujatia s názvom Live Koncert. Organizátor, ktorým bolo Mestské kultúrne stredisko Michalovce, postavilo program na dvoch domácich kapelách Ladies and Genitals a Rebbank. Do koncertnej sály prišlo vyše 100 fanúšikov hudby z Michaloviec a blízkeho okolia. Prítomných svojou návštevou potešil aj známy hudobník Marián Čekovský, ktorý ocenil úsilie v organizovaní tohto podujatia a vyjadril, že takéto koncerty sú pre miestnu hudobnú scénu veľmi potrebné. Spokojný s akciou bol aj riaditeľ Mestského kultúrneho strediska Miroslav Kisty, ktorý si myslí, že podobné podujatia v Michalovciach dávno chýbali. Akciu hodnotí ako úspešnú s cieľom vytvoriť z live koncertov trvalú tradíciu, ktorá poskytne miestnej hudobnej scéne dôležitý priestor. V nedeľu sa v Mestskom kultúrnom stredisku Michalovce konala prehliadka detských a mládežníckých zborov blahoslaveného Dominika Metoda Trčku. Podujatie organizuje Rada pre mládež Košickej eparchie. Mesto spolu s Mestským kultúrnym strediskom Michalovce sú jeho partnermi. Prítomným divákom aj spevákom sa v úvode prihovoril primátor Miroslav Dufinec a vladyka Cyril Vasil, košický eparchiálny biskup, ktorý prevzal patronát nad podujatím. Tento rok sa prehliadky zúčastnilo 11 speváckych zborov. Aj keď ide o nesúťažnú prehliadku, každý ročník prebieha divácke hlasovanie o cenu sympatie, ktorú tento rok získal zbor Deti Svätého Ducha z farnosti Slavkovce. Zbory priniesli do Michaloviec krásny umelecký zážitok.
Určite ste si už všimli, že sa v našom meste objavili knižné búdky, známe aj v iných mestách ako knižné domčeky. Fungujú na princípe, že si ktokoľvek knihu z domčeka vezme a po prečítaní ju vráti, alebo vymení za inú. Sú to akési verejné miniknižnice, dávajú šancu knihám, ktoré by inak ležali nedotknuté v policiach. Službu môže využiť ktokoľvek, kto rád číta. Zároveň je to ekologickejší a iste aj lacnejší spôsob čítania kníh než nákup nových knižných titulov. V každej búdke sú knihy rôznych žánrov, ako pre deti, tak aj pre dospelých. V Michalovciach sú tri takéto búdky. Jedna sa nachádza na námestí Osloboditeľov pri detskom ihrisku nedaleko Zlatého Býka, ďalšia je umiestnená v parku Kerta pri detskom ihrisku a tretiu nájdete pri jazierku Baňa, domovej zástavbe Stráňany. Výrobu a inštaláciu knižných domčekov realizovali technické a záhradnícke služby. O maľovanú výzdobu sa postarali žiaci pod vedením pedagógov základnej umeleckej školy na Štefánikovej ulici a súkromnej základnej umeleckej školy Talentum. Úvodnú várku kníh do knižných domčekov poskytlo Mestské kultúrne stredisko Michalovce z fondu svojho antikvariátu. Už po 39. raz sa koná súťaž Vesmír očami detí. V galérii Zemplínskeho kultúrneho centra odovzdali ceny v rámci okresného kola. Súťaže sa zúčastnilo 32 materských, základných aj umeleckých škôl s takmer 300 prácami. Porota v zložení Rastislav Štefaniak, Juliana Gladišová a Mariana Mihaľová ocenili najlepšie práce 25 detí. Porota hodnotila hlavne kreativitu prác, farebnosť prác, rôzne techniky, ktoré boli použité pri jednotlivých prácach. A vybrali sa hlavne také, ktoré by mohli najviac reprezentovať náš okres na celoštátnom kole. Žiaci súťažili v piatich vekových kategóriách. Svoju prácu som nazvala Rande vo vesmíre a nakreslila som tam hviezdy, seba, kamaráta. Vesmírna misia, lebo mi to tak prišlo, že tam opravujú kozmonauti tie satelity a tak, a ich navštívia mimozemšťania. Ja to všetko vymýšľam v hlave, ešte predtým si to všetko nakreslím aj v hlave. Je tam kúsok aj z rakety, je tam veľká zeme guľa, sú tam aj mimozemšťania, ktorí prišli a je ich aj tam vesmírna loď a dvaja kozmonauti. Veľkú chobotnicu, ktorá ide z čiernej diery a okolo boli morské zvieratá, ktoré boli podľa mojej fantázie upravené. Inšpirovala som sa encyklopédiou o morských zvieratách. Prvých 5 najlepších prác postupuje do celoštátneho kola, ktoré sa uskutoční v Hurbanove. Pozrieme sa, čo nás čaká v kultúre v najbližších dňoch a týždňoch. Narodinný koncert pozýva spevák a zabávač Miro Jaroš 20. apríla do Mestského kultúrneho strediska. Pre veľký záujem bude mať vystúpenia 2 o 11. a o 16. Známy michalovský výtvarník Miroslav Babinčák ponúka pohľad do nového sveta. Jeho najnovšiu tvorbu uvidíte v galérii Zemplínskeho kultúrneho centra na Gorkého ulici do 22. apríla. Pre milovníkov vážnej hudby bude v Evanjelickom kostole na Masarykovej ulici vystúpenie Jána Bogdana Solo Tour 26. apríla o 19. Do 26. apríla je v Hvezdárni výstava fotografií Vojtecha Rušína Čarovný vesmír. Do 30. apríla Malá galéria Mestského kultúrneho strediska prezentuje výstavu výtvarníčky Viery Šamudovskej-Sajdákovej. Do konca apríla je v Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického výstava s podivným názvom Špirhač Gacek Trúlelek. Je o živote netopierov na území Slovenska. Doplnená je o propagačný materiál, film a muzejné preparáty. V galérii Pod nebom pred Mestským úradom si môžete pozrieť panelovú výstavu k 780. výročiu prvej písomnej zmienky o meste Michalovce. 22. jarný jarmok zažijeme od 30. apríla do 4. mája.
až 5 dní od utorka do soboty mesto Michalovce a Mestské kultúrne stredisko pripravili bohatý program, ktorý doplní piatkový a sobotný trhový a jarmočný program. Napríklad v piatok o 19. bude headlinerom kultúrneho večera skupina Komajota. Aj maj bude bohatý na kultúru. Nové predstavenie Slovenského divadla tanca v réžii Jána Ďurovčíka Amadeus si budete môcť v Michalovciach pozrieť 6. mája o 19. v Mestskom kultúrnom stredisku. Iný žáner ponúka Radošínske naivné divadlo. Muzikálový projekt Ako som vstúpil do seba pripravil Stanislav Štepka spolu so Slovenským ľudovým umeleckým kolektívom. Uvidíme ho v Mestskom kultúrnom stredisku 13. mája o 19. A opäť Ďurovčík. Ten spolu s autormi Lehockým a Pavlacom prináša do Mestskej športovej haly muzikál s piesňami Mariky Gombitovej Vyznanie. Predstavenie bude dokonca počas dvoch dní 24. a 20. 5. mája, vždy o 18.30. Deťom je určený muzikál Máša a Medveď, ktorý si v Mestskom kultúrnom stredisku budete môcť užiť v piatok 24. mája o 16.00. Úspešné predstavenie Klimaktérium sa vracia. Pokračovanie komediálneho hitu uvidíte v Mestskom kultúrnom stredisku v sobotu 25. mája o 19.00. Mestská galéria Zlatý bík ponúka výstavu Milady Ivankovej o nevyužitých možnostiach ľudovej medicíny. Navštíviť ju môžete do konca mája. No a v Zemplínskom múzeu si do 9. júna poďte pozrieť výstavu Váh zo súkromnej zbierky Rudolfa Repického. Výstavu nájdete v západnom krídle kaštieľa. Piatok 12. apríla vyšlo v 8. tohtoročné vydanie novín Michalovčan. Dozviete sa, kde v meste si bezplatne môžete požičať knihu. Primátor v rubrike Pre vás s vami informuje o svojom pracovnom programe a investičných plánoch mesta na najbližšie obdobie. Na súťaž vo varení kotlíkového gulášu v čase jarného jarmoku sa môžete prihlásiť ešte do 26. apríla. Prečítajte si, ktorý rodák z Michaloviec je čerstvo vymenovaným profesorom. Školstvu a kultúre je venovaná 5. strana. Primátor vypisuje výberové konanie na 5 mestských policajtov a referenta dopravy mestského úradu. Športovci klubu silového trojboja sa kvalifikovali na majstrovstvá sveta. Noviny Michalovčan nájdete aj na webe michalovce.sk. Primátor Michaloviec vyhlasuje výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľka základnej školy Krymská 5 Michalovce. Požadované kvalifikačné predpoklady, zoznam požadovaných dokladov do výberového konania a iné požiadavky nájdete na úradnej tabuli Mestského úradu na webe mesta Michalovce a v novinách Michalovčan číslo 7. Žiadosť a požadované doklady do výberového konania je potrebné doručiť do 19. apríla v obálke s označením výberové konanie riaditeľka základnej školy v Michalovciach Krymská 5. Predpokladaný nástup do práce je 1. júna 2024. Mesto Michalovce, zastúpené primátorom, informuje o obsadzovaní pracovného miesta na pozíciu samostatný odborný referent dopravy. Termín nástupu 1. jún 2024. Kvalifikačné predpoklady, vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa, odbor cestná doprava. Ostatné kritériá a požiadavky a platové podmienky, charakteristika pracovného miesta, doklady potrebné k predloženiu o zaradenie do výberového konania a ďalšie informácie nájdete na stránke na úradnej tabuli vo vestibule Mestského úradu a v novinách Michalovčan číslo 8. Žiadosť o účasť vo výberovom konaní je treba predložiť do 6. mája do 12. hodiny na adresu Mestského úradu s vyznačením výberové konanie samostatný odborný referent dopravy. Mesto Michalovce, zastúpené primátorom, informuje o obsadzovaní 5 pracovných miest na pozíciu príslušník mestskej polície policajt. Termín nástupu 1. mája 2024. Uchádzači musia mať minimálne úplné stredné vzdelanie alebo úplné stredné odborné vzdelanie s maturitou. Platové podmienky a ďalšie kritéria a požiadavky na uchádzačov v súvislosti s výberovým konaním nájdete na stránke mesta na úradnej tabuli vo vestibule
čísla Mestského úradu a v novinách Michalovčan číslo 8. Žiadosti o účasť vo výberovom konaní je potrebné doručiť do 18. apríla do 12. hodiny na adresu Mestského úradu. Super internet od UPC. Vďaka UPC všetko hrá ešte spoľahlivejšie. S novými technológiami pre internet aj telku. Pozrite si výhodnú ponuku na UPC.sk. Wellness Hotel Chemes ponúka 5 saun a aktívny vodný svet na ploche 900 m štvorcových, ktorý je ideálnym miestom pre relax a duševnú pohodu celého tela. Štýlové a veľkorysé svadobné sály očaria svojou jedinečnou eleganciou. Priestory na kongresy a team buildingy sú vhodné až pre 170 osôb. Ubytovanie v našom hoteli blízko Michaloviec je samozrejmosťou. Wellness Hotel Chemes je aj rehabilitačným strediskom. Fyzioterapia, balneológia a liečebná rehabilitácia poskytujú až 27 rehabilitačných procedúr formou vodoliečby a elektroliečby plne hradených poisťovňami. Wellness Hotel Chemes, miesto, kde sa budete cítiť ako doma.